Určite telka. Dobrý. Dobrý deň. Čo sa stalo? Pokazilo sa to. Sato, hej? A kto je Sato? Kde býva Sato? Pekný hajzel, ale. No. Ako to ide? Super zatiaľ. Hej? Hej. Aké sú tie tráte? Dobre to tí zázrivci nakrútili? Áno, tento rok je to fajné. Hej? vidíš. Takže bavíme sa. Áno. No nech sa darí, dobre. Ďakujem, ahoj. Zvláštna posádka, ale dobre. Ako vám to ide? Výborne. To čo znamená? Zatiaľ fungujeme, takže to Hej? Takže bude nejaký pohárik? uvidíme. Či len večer, alebo aj zajtra? Uvidíme, necháme sa prekvapiť. No dobre, tak hlavne opatrenia a kolesami dole. Presne tak. Ďakujeme. A že vraj okno nejde dole. A už naraz ide. No však sa opravilo. Hej, dobre, no aké to ide zatiaľ? Hej? Všetko pojazdené? Bez zlých bodov? Bez újmy na zdraví, aj bez újmy na auto. A ešte otázka. Jaké to tu je? Je to tu lepšie ako niekde inde? Alebo je to... Hej, tráte sú dobré? Tak fajn, to rád počujem. Tak vážený, opatrne, hej? Nech sa vám darí a tak. Žiadne hlúposti nerobiť, hej? Dobre, ďakujeme. No chalani, ako vám to ide? Po piči zatiaľ samé nuly. To zase bude prvé miesto jak minule? No dúfame v to. No ale na ďalších závodoch budete mať dištanc, vieš? Kto je trikrát prvý po sebe na štvrtých závodoch stojí. To už toto máme záverečný tento rok. Hej? No dobre chlapci, tak hlavne opatrne. A čo tie devčatá, čo behajú za vami s tými kamerami? Tam je. No dobre. Že aj cicky ukáže dneska. No dobre, chlapi, počujte, nech sa vám darí a hlavne opatrne, bez újmy na zdraví a technike dneska. Tak. Ešte je džipka v poriadku? Áno, zatiaľ. Takže ešte nič, ak v Sučanoch boli nejaké také, že? Nie. No dobre. Tak.
Sukmeňovci, vám to ide ako? Nám celkom sa darí. To znamená čo? Že auto vydržalo zatiaľ. A Hej. zbierame bodíky. Takže tu už je radosť, že ide auto, hej? Áno, áno. A ja som myslel, že tu sa jazdí na víťazstvo. No, už dneska nie, už sme to dovrzali. Čo sa stalo? V prvom kole sme tam pozbierali aj traťového komisára, takže Až tak? A nevylúčili vás za to? nie. Nie, dobre. Tak aspoň čosi. Chlapi, tak opatrne, hej, hlavne. Myslíte na to, že budú rezne zajtra? Budú. Dobre. Mne pojezdila Kika. Na mne normálne pojezdí. Ty už by si mal ísť do toho dôchodku, hodať. Mne normálne Kika pojezdí. Ale ja nevím, jak to ona robí. Pre teba ešte dôchodok nie vymysleli. Ako je už známe, Zázriava je známa najmä výrobou tradičných syrových korbáčikov, vynáštevíme tohto podujatia. Takže to bolo niečo aj trošku o Zázrivej. Hlavne je preslávená tými korbáčikami. No ale my sa venujeme tomuto podujatiu. Máme na trati ešte... do toho náročného terénu, ktorý je na konci. Ako čerešňa. Je taký bod, či to zvládnem alebo nezvládnem. Opäť nám trochu zasvietilo slniečko, takže dodržujeme ten pitný režim. Ja viem, nemáme sa kde schovať, ale dážniky, nemáme sa čo pozerať. Tak ako to domácim závodníkom ide? Ale vieš, že domáci. Toto není domáci závodník? On je spoza kopca. Aha, takže vy sa nekamarátíte. Tak, polovične. A máte sa radi, či nie? Občas. Hej, no dobre, tak teraz vážne, ako to ide? Ale dobre, spokojný. A prvá Hej. jazda trošku nič. Tak čo tí zázrivci, ako postavili ten offroad? Ale Dobre? dobre, snažia sa. Urobili ide dobre im. tú trať? Tak, ide im to, snažia sa. No dobre, a bude nejaký pohár, alebo čo? Jak myslíš, vody určite. Aha, no dobre, tak hlavne kolesá dole, hej? Presne tak. A hlavné je dojsť. Myslíme tie prírodenia, tak hej, zajtra sa vidíme o 10:00 znovu u krásnom prostredí za paseky. Zázrivská zvelnica, ktorá v minulosti patrila aj na takéto účely, kde sa To by prostě nevím, to si nevím.
a robil nejaké strelby z Ma kúšku. osuje. Tie vonia. Poprosím, telefón, ak máš v ruke, Peter Bukovický, Ja mi to pustia na plno a tu budem netrpať. alebo možno chodci kto iný. No. Nad sebou na toaleta, vidíš ten pán. Ako dievčatá prosím, že nám bude prostupná. By mu vydalo, lebo by šlo do Bosnasa. Keď sedia tam s ním, ale neukážu ničím útoku. Vyjde dopravo, to mení. Nie, to mení na tom. Tam asi niekto jezdí, že vidím ten vík. No, to je pravda. Ktoré sú nesúpravení a prejdite do Lenka majú väčší. Vymakanie, to sú doma postavené. Títo prikúčili Dobre, lebo že mám iba ty tak chce.
dotazujú. Pozor, diváci, tam do toho kopca dávajte si potom meter od pása. Jirko, jak to hodnotíš? Matúš, je to úplne na hovno, lebo vidno akurát dym. Ty pridáš Sme dali. a zmizneš v dýme. No dobre, vráťme sa k pointe veci, ako ti to ide. Dobre, som spokojný. Áno, to znamená... Chybičku sme spravili, že som trafil taký níček malý a museli sme si cúvnuť, ale druhé kolo je super. Dobre, Snažím sa a tam pozerať. teda dneska bude Robko pod tebou, aj Marcel, aj Kušmírko, a čo Čech to? Čech to nevieme ani jak ostatní, ale uvidíme, tuto sa to všetko rozhodne. No dobre, ja si tu teraz počkam teda na to. Teraz to bude zaujímavé. Tak hlavne kolesami dole, chlapi. Presne tak, a nie do vody. No čo mládeži, ako vám to ide? No, mohlo byť lepšie, ale dobre. Dobre, a ten dátum nastane kedy? Už za chvíľu? A budete potom jazdiť opatrnejšie? To sa uvidí podľa toho, či nezakáže vôbec chodiť. Dobre, tak dneska hlavne pomalinky, opatrne a nič je nesprav, ty loptoš, hej? Dávaj na ňu pozor. Jak vám to ide? Parádne. Hej? Dívej sa, vidíš tie body? Počkaj, vidím body, nevidím body práve. Niečo pre divákov, hej? Ty ma neštengruj, kamarát. Niečo pre divákov, ove!
Pojde napravo, či prevodov. Dvojkou musíš ísť, dvojkou! Tomu môžeš vraviť. Takže pozor diváci. A záchranári pri práci, prvýkrát. Takže milí diváci, strašne sa teším aj na 23.8., kde sa uskutoční v tejto časti strelnice čas paseky. O takéto vážne diváci dávajte pozor jednoducho. Ľavou stranou sa drž riadne. Troška sa rozbehneš. Chovaj. Zúvni tak pol metra ešte. Viacej, tam musí ísť naľavo. Zbytočne si spadnú. Je tá rýchlosť. Všetko je. Dajú tam, keď sa dá, ale Daj pozor, už sa stavalo. Ľavo. Ľavo. Vyhoď predok a poď. počuj, cúvni, ale iba kúsok, cúvni. To postaví. Post. Ľavo. Práve, že musíte veď. Väčšiu rýchlosť. Vyrovnaj. Pravý. Že si nožtek rozbiješ. Bravo, stojku.
Ja mám dvojky, když robím... Kde som ťa už videl? Jak neviem, čo je. Ako mu ich ukázať? No, merci Martin. Ty Martin. A sa mu to urve. Jak čniholáky, nie? Je večer. Slnko svietilo celý deň. Tak co tady vlastně bude? No co tady vlastně bude? Bude tady dělo akce. Takže první víkend v září. Grillov na Vřesině. Budou tady auta. Budeme tady my. Budeme tady bordel. Budeme grillovat žrádlo neskutečné, takže musíte přijít. Špina, bahno, velký auta. Bude tady hudba, takže zapaříme všichni. A neskutečná zábava, takže dělo akce, takže musíte všichni přijít se na nás podívat. A můžete si s náma dělat fotečky, když budete chtít. A nebo videa, že? Takže zvýšeno.